I think bougie with the I. Yeah, I know. Come on, Jack. Let's try one more time. Sit down. No. Sit down. Jack. No. Over here. Sit down. Down. Come here. Hey, baby. Come on. Ale ne, tam nebude ban alebo niečo také, že? Alebo nejaké upozornenie, že ako to preháňa čiteľkom, alebo také niečo, či? Good boy. Let's go, Jack. Samozrejme, že nie. To by sme, vieš, to je halúzina, čo to ty kokot. A ja skočím do ľadu, ty kokot, vonom, ty kokot, v šatoch a už je pretlak. Do píče, nardite tam už píšu, že sem ban. Im to jebe na hlavu, ty kokot. To je halus. Dovidka kedy? Nie. Pozajtra. A včera som fajčil aj trávu som mal. Jointa som si dal, lebo hovorím, že ja nevydržím. Ja som ani, oni mi nedali nič od bolesti, chápeš? Oni ma len poslali domov, hovorím, že nič. Tak som si dal jointa a nepomohlo ani kokot. Kúkal som, tak som si dal jointa, som bol odjebaný, ešte som bol z toho opiatu v píči. Takže ja som vlastne včera bol na opiatoch do píče na heroine. A potom som ešte aj fajčil a kúkal som UFCčko do 6 rána. A ja som to tak bolelo, že vlastne ako vždy, keď som... Vždy, keď som išiel zaspať, že mi padla hlava a uvoľnil som vlastne svalstvo, tak sa mi uvoľnila vlastne aj stehný sval, všetko sa mi uvoľnilo a sa mi, jak keby, to koleno, jak keby sa mi prepadlo a vždy tá bolesť ma zobudila. Takže vlastne ja som chcel spať, ale vždy, keď som sa dostal do toho bodu, že idem zaspať, tak ma to zobudilo, lebo to je ostrá bolesť ako kokot. A to mám aj teraz tak. Takže ja som včera spal asi 2 hodiny a dneska som spal po obede asi 3. A teraz som mal asi neviem koľká tú kávu, lebo to je v píči. Hovorím, že jebem na to. Prečo si to koleno nepodložil vankúšom? Práve že podložil, lebo nerobí aj to zle, vieš. Ako dlho budeš mať ortézu? Ja neviem, ja si tam dole za chvíľku. Zajtra príde Jaro, donese mi, ten môj známy, donese mi peptidy. Zajtra začnem chať peptidy. Jo, počkaj, poviem vám, jak sa volá, čo si idem dať. To ja vyliečím rýchlo, to vám hovorím. Zajtra si dám TB500 peptid, to je Timio, neviem, ak sa volá presne. A peniaze, hneď som ich zacítil. To si budem švácať do brucha a možno aj rastie, ako uvidím. Ja to musím dať do poriadku, ja to jebem, ja nebudem mať, ne, takýto. Au. Timosin, no to si dám Timosin a možno rastie, ak tam lúpne, len to je drahé a kokot. Ale tak čo spravíš, kokot, vieš? A najhoršie, viete čo je najhoršie? Že koľko aby som tu aj sedel a hral, len ja mám nohu teraz, ja by som aj ukázal, len ja tak hore ja nezdvinem. Ja mám proste v ortéze a ja mám vyloženú na takom bobku a musím byť proste opretý. A som celý vykrivený, takže ja si neviem predstaviť, ak pôjdeme teraz hrať CS-ko a budem takto. Ty kokot. Alebo niečo. Takže musíme dať nejakú hru, pri ktorej môžem byť opretý. Ty jebe, to bude peňazí, ty kokot. Takže takáto bombička tu bola. Čo to je za Discord? A peniaze. Hneď som ich zacítil. Čo to kurva je? Minus 10, 15 km na bežkách. To som si myslel, že 15, a bolo tam konec iba 10. Opilec si ve Zlíne ustlal na snehu podchádzanému muži pomohli strážnici. Fóliace bez Zlín. Čo ti jebe, to dosť tak do píčovinu. Týdenník policie. Čo ti jebe. Toto bola halus, no. Takže takýto som mal, ako sme mali výsobotu, že? Toto bola moja prvá ona. Ja som mal prvýkrát som bol v nemocnici v živote, prvýkrát. A ti doktor napíše Flektor, app, granulát. Hej, ten mám, toto je Flektor, to mám. To mám tu. To je taký prášok, nie? Ten mám a to mi nepomáha. Vôbec ale. Ty jebe, to bude peňazí, ty kokot. Dvakrát sa mi to stalo a sám som si to koleno dával späť. Ale píču, to si sám narovnal. Neverím, že si to mal také ako ja to tým pádom. Lebo ja ti hovorím, že keby si videl to, čo som mal ja s tým kolenom, tak to by si narovnal nikto sám. Nedávaj si minimálne týždeň dole tú ortézu, sa ti dojebe ešte viac to koleno. Týždeň mám mať. Však uvidím, zajtra skúsim vybaviť tú magnetickú, že by mi to pozreli, či tam nemám niečo trhané, lebo podľa mňa cez rengén nemôžu vidieť veľa. Či myslíte, že nové rengény sú také, že vidia tam všetko v pohode?
Lebo ja si to každý deň dávam tak na 10 minút dole. Ja si to vždy uvoľním tú ortézu, keď ležím a vždy niečo chladné si dávam na to koleno. Áno, presne, na voltu. Ale pozri si ten ksiv, nedívaj sa na telo, tak z niektorých pozícií, no ako vymakaný je pekne ten človek, ale toto je asi posledné, čo by ma zaujímalo. No. Asi je to iné, keď babi tanúsujú, že? Asi. Mám peniaze, a nie som ich zacítil. Johnny sa volá? John Travolta. Ešte, že, počkaj, to tam si pozbieram. Ešte, že máš tak inteligentný kamarádov. No. Ale že si, vieš, na čo som si ja včera nevedela spomenúť? Dívala som sa na film o Dobití Troji, jak tam bola tá Helena a kvôli nej bol tam vlastne Brad Pitt tam hral, uh-huh. Achillesa. Počuj, a večer v posteli, neviem, čo ma to napadlo, 3 hodiny sa na to dívam a večer, o jaké mesto to bojovali. Počuj, ja všetky slávne bitky na svete ma napadli, ale že to je Troja, tak na to som fakt prišla, hádam až po pol hodine, mi normálne pálil mozog, čo som sa chcela, akože si spomenúť, že čo tam vlastne. Ja mám to isté, to nič, výpadky. Toto? Také to nejaké, no. Niekedy sa mi to deje normálne, že mi vypadne. Že hovorím, jak to bolo, že chat, alebo ja sa niečo spýtam, oni mi odpovedia, že čo som zapýtal. Ale neviem. Mm-hmm. Tupec. Ja si myslím, že to mám nejakú rodinu anamnézu. Asi máme, no. Kokos, že čierne hnie. Ešte viem, čo chcem mať. Čo? Ešte potrebujem. Dole mám sa mi zdať ten malý vankúš, ten Twitch, a si ho tam podchrbať, to by bolo najlepšie. To nesiem ti všetky, lebo tam máš aj tie periny a asi to tam nepotrebuješ. Čo je vlastný kokot? Daj mi rýchlo jedlo, vodu, všetko, čo máš, lebo zdochnem. Už sa vidíme naposledy. Počkaj. Počkaj, ja zdochnem. Okamžite niečo správu, prosím. Čo to je? Čo to kurva je? Hríby. Jebol som ich. Jaký hríb to bol? Modrý hríb. Dobre, daj mi ešte niečo. Tam máš konzervu a nejaký chleba, ty kokot. Už jedu vidí ten nedopiče. Kde je tá konzerva? Však tu je dole na zemi. Kde je dopiče? Tu máš plátok, ty kokot, salámu. Čo je, ty kokot, saláma? Čo si mi to kurva dal? Dobre, vodu. Nestavíš si benzínce. Tu máš, bonaku. Serus. Čo tu máš, bonak? Čo robíš? Ty si skápal, ty kokot? No, ako neskápal som, len... Proste ten český vyjebaný had mi one, prešiel po hlave. Na peniaze, autom, žebra. Ty kočiš im to. To si len tak do mňa najebal. Počúvaj, ťa zajebem, ja som hral 2 hodiny. Mňa boli hlava aj kokot. Ja už neviem hrať, vy so chláni. Jedna svízať, ja normálne prijebem. A to bol pekný pad, že? Ale tebi zastavím a ty do mňa najebe zavrotíš. Luk, to čo robíš? Čo tam robíš? Vlad! Počúvaj, Vlad, vy koho hodí skurvený. Ujdite tam mu. Počúvaj. Stopni ho. Zabij rušovodiča jebleho. Je mŕtvý, je mŕtvý. My žijeme. My sme piči. To je zrušené. Lúso. Ja by sme to prežili. My sme vybavení ako... Ja im môžem sa druhý vlak. Mňa rozjebala kokoda úplne, počúvaj. Čo ti jebe, mňa rozkurvila na totálku. Chápeš? Voda, poď. Povej, ideme ďalej. Čo robíš? Ready. Počúvaj, ja som úplne rozšľahaný. Druhý už... Aha. Luxor, čo robí? Odkedy sú tu ty koko také výhony do piče? Toto sú skokánske mostníky pre kamiony priamo spravené. Druhý už nepríde. Rampy. Voda, už ho máme. Asi mi nezabera trochu koleso zadne, no? Počúvaj! Jeb na to, ani to nekomentuj vôbec. Ja nemôžem točiť vôbec nič. Čo ti jeb, to bol nejaký podíček som tam dostal, ty kokot. Vrkním sa na môj kamion, dobre? To je sen. Jebebe.